Mám také informácie priamo z kuchyne od tvorcu, jedného teda z tvorcov tohoto zákona, že on sa snažil pretlačiť to do toho zákona, aby tam bola iba proste plná demokratická samospráva. To neprešlo, takže proste vznikli takéto tie dve formy, dve modifikácie. Zatiaľ o štátnu sociálnu podniku požiadalo myslím 6 subjektov, jeden z nich už bol udelený, je to také veľmi slavné miestny podnik v Spišskom Hrhove, ktorý je hodne medializovaný a dáva sa tak za príklad takého sociálno-integračného podniku, lebo pánovi starostovi sa podarilo v podstate zlikvidovať rómskú nezamestnanosť a pozdvihnúť obec celkovo práve cez tento obecný podnik. Taký zaujímavý príklad, ale teda nie je to družstvo. No uvidíme, že či to nejakým spôsobom podnetí aj naraz toho družstevníctva. Ten zámer tam je, zámer tam bol aj priamo od tých tvorcov, minimálne teda od jedného z týchto odborníkov, s ktorými sme v kontakte a sme to konzultovali. My ako združenie sme boli v prípravnom výbore, takom poradnom výbore. Tak tie všetky naše návrhy neprešli, ale aspoň sme sa porozprávali a proste bola tá možnosť vstúpiť do tej diskusie pri príprave zákona. Vytvárajú sa tie finančné nástroje, je to všetko naozaj, ako sa hovorí, v plienkach, ale uvidíme. No, podľa vzoru Poľska vznikajú také regionálne strediska, ktoré by mali vlastne takú informačnú a ja neviem, ako takú osvetovú propagačnú funkciu pomáhať ľuďom, ktorí majú záujem o vytvorenie sociálneho podniku. Tak budeme to ostro sledovať a uvidíme, že o 2 roky, keď sa tu stretneme, že či budeme mať nejaké iné čísla. Ďakujem za pozornosť.